V lietadle som si užíval nádherné výhľady. Priletieť do Santiaga bol úplne iný pocit, ako keď som tam pred 3 týždňami prišiel pešo z portugalského Porta. V prijímacej kancelárii som dostal preukaz pútnika. Kredenciál je potrebný na ubytovanie v albergách a pri vystavení potvrdenia Compostely. Potom som vystúpil na strechy katedrály svätého Jakuba. Zo striech bol nádherný panoramatický výhľad na mesto. Podvečer ma autobus odviezol do mesta Ferrol. Počas jazdy som sledoval obiehajúcu krajinu, uvedomujúci, že celú tú cestu pôjdem nazad peši. Po príchode som sa ubytoval v alberge. Moje kamíno mohlo na druhý deň začať. Prvá etapa Ferrol Neda. Ráno som z alberge kráčal smerom k dokom a prístavu Curuseiras. Východiskový bod Camino Inglés bol neďaleko veľkého nápisu Ferrol, označený kamenným blokom. Odtiaľ som sa vydal na cestu. Cez mlu sa začalo predierať slnko, keď som opustil historickú štvrť. Kráčal som popri majestátnych budovách španielského vojenského námorníctva. Ďalej popri bánitom pobreží, kde zberači hľadali morské plody. Cesta pokračovala popri kláštore Monasterio de San Martino a ďalej popri prílivovom mlyne po moste cez rieku Santa Cecília. Asi po 15 kilometroch sa objavil kamenný stĺp, označujúci vzdialenosť 100 kilometrov do Compostely. Prvá etapa do mesta Neda je krátka a prebieha takmer neustále paralelne s ústím, preto som sa neponáhľal. Na nádhernom strome, ktorý som ešte ani taký nádherný strom nevidel. Dlho som obdivoval nádherný strom magnólie a odpočinutý som šiel ďalej. Ubytoval som sa v alberge de Peregrinos de Neda. Druhá etapa Neda Pontedeume. Ráno ešte za tmy som kráčal spiacimi ulicami mesta Neda. Po pravej strane sa ponúkali výhľady na ústie rieky Ferrol. Nedu som nechal za sebou a pokračoval cez Oregueiro de Fene. Cesta svätého Jakuba viedla ďalej k ústiu rieky Eume. Žlté značky ma viedli na most Pontedeume. Všimol som si, ako rieka tečie smerom k moru. Vody bolo málo a člny boli uviaznuté na pličine. Ubytoval som sa v alberge de Peregrinos do Pontedeume a od pútnikov som sa dozvedel, že stačí sa vrátiť po moste a na druhej strane ústia rieky je pláž Praia da Madalena. Lákala ma možnosť užiť si leto, tiež ponoriť si nohy do oceánu, ako celé veky robili pútnici predo mnou, na znak, že začínajú od nuly. Na krásnej pláži som stretol pútničky. Napriek rečovej bariére sme si rozumeli. Užívali sme si západ slnka pri oceáne. Pri ceste z pláže som z mosta uvidel, že voda vďaka prílivu tiekla od mora smerom do vnútrozemia. Už sa stmievalo, keď sme sa vrátili do mesta a spoločne s ďalšími pútnikmi sme sa navečerali.
Tretia etapa Ponte Deume Betanzos. Ráno som obdivoval nádherný východ slnka, tiež typické španielské sípky Horeiros. Na moste, ktorý nikam nevedie, som si vysušil veci. Prechádzal som popri zálive s nádhernými stromami a obdivoval mosty, oceľové, betónové a tiež kamenné. Poriadne som sa zapotil, kým som po náročnom stúpaní objavil park s kamennými lavičkami a prameňom vody. Odpočinutý som pokračoval a stretol som Španielku Carmen. Spoločne sme putovali až do mesta Betanzos. Keď sme prišli k Albergue de Peregrinos Betanzos, bolo ešte zatvorené. Postupne prichádzali ďalší pútnici. Barcelonská umelkyňa Sofia Vera nás pozvala na vernisáž výstavy Ultrea et Susea, Al infinito e más allá. Ďalej a vyššie, do nekonečna a ďalej. Po vernisáži sme sa ubytovali a prešli po historickom centre. Na spoločnej večeri sme si objednali miestnu špecialitu Tortilla de Betanzos. Po večeri som sa prešiel po meste ku kostolu Igreja de Santa Maria do Azove. Štvrtá etapa Betanzos Bruma. Na druhý deň ráno som stretol Irene a Patricio. Spoločne sme prechádzali nádhernou krajinou. Tento úsek bol najťažší, najmä stúpanie z Preseda do Brumy. Chôdzu je ľahko možné zmeniť na meditáciu. Uvedomením si, že kráčaš, spomalením kroku a vnímaním svojho dychu a pocitov, pozorným všímaním okolia, stromov, oblohy, oblakov, načúvaním zvukov vtákov, cítením vánku, chladu či tepla. Je možné vychutnať si chôdzu a namiesto myslenia na budúcnosť alebo minulosť, týmto jednoduchým spôsobom byť skutočne prítomný vo svojom živote. Po príchode do Albergue v Brume som stretol pútnika z Katalánska Savio. Xavi na svojom mobile točil vlog o ceste svätého Jakuba. Vtedy ma prvýkrát napadla myšlienka, že by som svoje cesty tiež zachytil v dokumentoch. 5. etapa Bruma Siguero. Woody Allen vraj povedal: ak chcete pobaviť Pána Boha, zoznámte ho so svojimi plánmi do budúcna. Zavčas ráno mi mobil, ktorým som plánoval točiť videá, mal v ňom platobné karty a letenku, padol do vody. Prekvapilo ma, že som bol úplne kľudný. Ako by som sa na situáciu pozeral z pozície nezaujatého svedka. Bola to cesta, z ktorej som čerpal pokoj? Uvedomil som si, že nie okolnosti, ale reakcie na ne ovplyvňujú to, ako sa cítime. To my máme moc rozhodnúť sa. Nemal som silikagelové sáčky absorbujúce vlhkosť, tak som poprosil v reštaurácii o sáčok s ryžou a vložil doň mobil. Celú etapu som šiel bez navigácie. Orientoval som sa podľa šípok a ďalších pútnikov, ktorí kráčali rovnakým smerom. S Patriciou a Irene sme došli do poslednej zastávky pred Santiagom do mesta Siguero. Keď som na skúšku zapol mobil, ožil, ale nebol ešte plne funkčný. Odfotili sme sa pri lúčoch zapadajúceho slnka a išli na poslednú spoločnú večeru, lebo naše cesty sa na druhý deň v Santiagu rozídu.
lebo zajtra už budeme všetci v Santiagu a teraz sa ideme takto najesť v takejto zostave. Šiesta etapa Siguero Santiago de Compostela. Skoro ráno som sa vydal na cestu. Stretol som Carmen a pokračovali sme spoločne. Obdivovali sme krajinu, prechádzali cez magický les. Boli v ňom machom obrastené stromy. Došli sme k občerstveniu, kde sme sa fotili s postavou pútnika. Cesta svätého Jakuba viedla ďalej krásnymi lesmi a ďaleko pred Santiagom sme počuli salvy z dela, ktoré ohlasovali začiatok karnevalu. Entroidos tradicionals parade. Sledujúc žlté šípky, sme popri soche svätého Jakuba prišli do Santiaga. Tak som sa v priebehu 24 dní už druhýkrát ocitol na námestí Obradoiro pred katedrálou svätého Jakuba. Tak sme to zvládli druhý raz na námestí. Tento raz to bolo iné. Nebol som sám, ale svoje šťastie som zdieľal s Carmen, ktorej oči boli zaliaté slzami šťastia. Ostali sme na námestí a postupne prichádzali pútnici z našej skupiny, čo ešte viac umocňovalo radosť z dosiahnutia cieľa. Po vyzdvihnutí Kompostely sme sa išli najesť. Objednali sme si hrebenatky, vieiras a galicijskú legendu chobotnicu pulpo a feira. Nedeľa 4. septembra 2022 Santiago de Compostela. V katedrále svätého Jakuba som navštívil svätú omšu pre pútnikov, na konci ktorej bol veľkolepý obrad Botafumeiro. Obrovskú, takmer 2 metre vysokú kadidelnicu, zavesenú na 20 metrovom lane pod kupolou katedrály, rozhojdali 8 tiraboleiros, hojdajúce sa Botafumeiro. Takmer dosahuje strop. Bol to nezabudnutelný zážitok. Ako by som zhrnul zážitky z Camina Ingles. Aj keď je kratšie, stále je to Camino. Vinie sa malebnou vidieckou krajinou, pokojnými lesmi a pôvabnými dedinami. Pričom všetko vyvrcholí v duchovnom srdci Santiago de Compostela. S menším počtom pútnikov ponúka osobnejšiu, reflexívnejšiu cestu. Galícijská pohostinnosť a miestna kuchyňa je skutočným vrcholom. Pre tých, ktorí majú obmedzený čas, ale túžia zažiť duchovnú a kultúrnu hĺbku Camína, je táto cesta vynikajúcou voľbou. Rozhodol som sa, že si predĺžim púť a pôjdem až k oceánu, na miesto, ktoré bolo v stredoveku považované za koniec známeho sveta. Camino Fistera je jedinečné pútnické pokračovanie cesty Camino de Santiago.
pretože na rozdiel od ostatných trás nezačína mimo Santiaga, ale vedie zo Santiaga de Compostela do Fistera a často ďalej do Muxie, priamo na pobreží Atlantiku. A tak som sa na 8. deň vydal na cestu na moje 3. Camino. Spolu so mnou ju môžete prejsť v mojom dokumente Cesta na koniec sveta Camino Fistera. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like. Odoberajte tento kanál a ja sa teším, že sa spolu vidíme u ďalšieho videa. Thank you.